táto. Strieľaj po nich! Bacha, pálim! Kto si to dovoluje po mne strieľať? Strieľali nám do motora, čo budeme robiť? Tak idem to opraviť, poďme. Švihni si, sú hneď za nami. Dobre. Už to je. Švihni si, lebo sú už pri nás. Pozor, pozor, bola zachytená streľba. Dajte auta do streľbnej pozície a začnite strieľať. Rozumiem. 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 Čo budeme robiť? Ja mám zbraň, neviem, čo budeš robiť ty. No, ja si vezmem svoju zlatú pištolku. Chodík zatiaľ strieľať. Ok. Yes, mám ju. Predstavenie zbraní. Piu, piu, piu. Piu, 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 piu. Shot. Teraz ste zašli priďaleko. Čo sa stalo? Nie! Moje Bugatti! Moje Bugatti! Ochutnaj pištolku, ty zelený tank. Hej, ja! Uhú! Ahoj, chlapci. Wow. Čaute, chlapci! Wow, si to ty? Som nevedel, že si taký dobrý. No, hlavne utečte, než prídu ďalší policajti. Rýchlo, rýchlo, šup, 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 šup. OK, no, uvedeme. O 3 hodiny neskôr. To sú krásne hviezdy. Máš pravdu. Možno to sú tí policajti, ktorých sme... No, No, možno. kto vie. No, Hlavne, že to máme za sebou. presne. Tak, happy ending. Yeah! Takže toto, dámy a páni, bol koniec tohto tu minifilmu Lego a zbesilo prvá časť. A mimochodom ešte ďakujeme za 20 odberateľov. Tak a hej, užite si zdieľky. Čau!